V útorok 7. marca by oslavil Tomáš Garrigue Masaryk 173. narodeniny. Ako už býva zvykom, v Hodoníne sa pri jeho soche stretli predstavitelia mesta Hodonín, partnerských miest a ďalšie priaznivci Tomáša Garrigua Masaryka. V príhovore starostu Hodonína Libora Střechu boli spomenuté významné udalosti a činy Tomáša Garrigua a to, vďaka čomu sa zapísal do histórie ako Česka, tak i Slovenska. Vážené dámy, vážení pánové, milí vzácní hosté. Dnešní den je v našem kalendáři věnován všem Tomášům. A právě 7. března roku 1850 se narodil významný muž tohoto křestního jména, který se do světových dějin zapsal jako sociolog, filozof, humanista, politik a od roku 1918 po rozpadu Rakouska-Uherska také prezident nově vzniklého samostatného státu Republiky Československé, profesor Tomáš Garrigue Masaryk. Svou prací a myšlenkami obohatil hned několik generací myslitelů, ideologů i politologů. Prítomným sa prihovorili i zástupcovia partnerských miest, a to primátorka mesta Skalice Olga Luptáková a zástupkyňa primátora mesta Holíč Lenka Látalová. Oddeluje nás iba rieka Morava a že sme si tak blízko, je jednou z výsad, ktorú sme zdedili po pánovi prezidentovi Masarykovi. Chcela by som povedať pár slov vďaky nielen za mesto Holíč, ale i za ľud, ktorí si vážia mier a tých, ktorí uctievajú demokraciu. Myslím, že ešte nikdy tu nepadlo pár slov o ženách, ktorým tento výnimočný muž začal na našom území, teda osobitne na Slovensku, prebojovávať práva, po ktorých stáročia túžime. Demokracia nikdy nebola zadarmo, vždy sa za ňu platia vysoké obete. Dnes to vidíme na Ukrajine, ktorá za seba bojuje v rámci práva národov za seba určenie. Pán prezident nás učil hrdosti na naše národy a viedol nás v úcte k sebe navzájom i k susedom. Po pánovi prezidentovi Masarykovi zostalo v našich zemiach obrovské dielo. Naše krajiny sú jeho skutočným pamätníkom. Patrí k veľkým mužom, po ktorých sú pomenované ulice, inštitúcie a námestia. Myslím, že si to zaslúži rovnako. Pán prezident, všetka úcta a veľká vďaka. O živote a pôsobení Tomáša Garrigua Masaryka sa prítomní dozvedeli vďaka pani Irene Chovančíkovej, riaditeľke Masarykovho múzea v Hodoníne. Po príhovoroch prítomní položili vence k pomníku a v závere zaznela hymna oboch krajín.